This one is dedicated to the suit-wearing arms dealers, to the champagne-sipping, depleted uranium droppers. Zbranie a drogy. Nič iné. Celkom slušne tieto dve problematiky mal Kuciak zdokumentované a je evidentné, že mohol potopiť tzv. Majiteľov Slovenska. To keep authorities in the dark, I often spoke in code. The AK-47 assault rifle was the Angel King. The Angel King will arrive tomorrow. Hallelujah to you too. Mal aj Lipšic podiel na zisku z predaja drog a zbraní? Čo sa týka zbraní, predsa Lipšic zastupuje Pentu a Penta patrí do toho bloku, ktoré obchodovali aj so zbraniami, respektíve s vojenskou technikou. There's nothing more expensive for an arms dealer than peace. Truce? What do you mean truce? The guns are already on their way. Nech sa pán Foriš vyjadrí o Miklošovi spojitosti s Pentou, respektíve to, či tam nie je ako šedá eminencia. Áno, je tam ako šedá eminencia. Dzurinda je Mikloš oproti Miklošovi. Mikloš to riadi. Mikloš je skrytý akcionár, tzv. Latentný akcionár. Je ten, kto riadi, kooperuje s zahraničnými spravodajskými službami. On je nádaščakom nad všetkými. And while the biggest arms dealer in the world is your boss, the President of the United States, who ships more merchandise in a day than I do in a year, sometimes it's embarrassing to have his fingerprints on the guns. Sometimes he needs a freelancer like me to supply forces he can't be seen supplying. V tom pavúku je relatívne veľa ľudí, aj z opozície, aj z SNS, aj zo Smeru. Ak si pozrieme ten spis, tak zistíme, že najväčšia pliaga v Smere bol Kaliňák a Počiatek. Je v tom zamontované tzv. Progresívne Slovensko? Však oni sú jedna ruka. Proste všetci, ktorých ovládá Penta, tak to je pravica, to sú oni. Všetky podvody kočné, na ktoré sa uskutočnila, financovala Haščáková Privatbanka. Takže ich spojitosť tam bola obrovská. Za úver ručí firma Midas Investment, ktorá vystupuje v ďalších vašich kauzách. Za úver kto ručí? Firma Midas Investment.